Čaute, tu je Kool a vítam vás pri takom pokračovaní tejto hry, lebo minule sekala, tak som sa rozhodol ju zastaviť a pokračovať znova. No, neviem, kde bola chyba, aké bude seka aj teraz, tak budú to také dva let's playe, v ktorom som vám ukázalo, čo tam ide v podstate a necháme túto hru už tak. Neviem, či sa mi to podarí spojazniť, takže uvidíme. Toto bude zase dlho načítavať. Neviem, či zase budeme začínať úplne na štarte, alebo nie. Neviem, uvidíme. Bol by som rád, keby sme nezačínali na štarte. A keď začneme náhodou na štarte, skúsim to rýchle prebehnúť. Ja si to ani nestopujem, takže neviem, jak dlho bude trvať jeden part. Nemôžeme to posúdiť, ale musím do tých 15 minút, vzhľadom na to, že ešte nemám na YouTube aktivovaný neobmedzený limit. Takže malo by to byť do tých 15 minút, bohužiaľ. Zoberiem si sem aspoň mobil, počkajte chvíľu. Dobre, takže momentálne sme úplne na štarte a je 15 minút. Nemyslím tým, že ako momentálne 15 minút, ale je polnoc a 15 minút. Dobre, otvoríme to. Skúsim to dať čo najrýchlejšie, lebo viete sami, jak to je pri tejto hre. Taká epická hra toto. Čo je tu? Prečo to svieti? Aha, ukazuje mi cestu. Tam nebudeme sa už starať o tieto hovadinky. Máme plné HPčka, teda životy. Ubrali mi život až jedno srdce, ktoré si hneď môžeme doplniť. Toto neviem, či mi môže ubrať HPčka. Pokiaľ si pamätám, tak som toto nikdy nehral, teraz neviem, kam máme ísť. Nejaké prekážky, ale môžeme to dať tadyto. Tak to nebude ľahké. Dobre, zvládli sme to. A toto je snad iba jedno srdiečko, to kvôli jednomu srdiečku som sa sem kašľal. Dobre, takže toto mi nevyšlo. Chcel som to robiť čo najkračšie, ale že to len tak nepôjde. Je to docela ťažké ovládanie, je pravda, že sa pravdepodobne dá aj otáčať mapa, ale nechce sa mi už pozerať nastavenie, vzhľadom na to, že nehrám celú hru, ale hrám iba demovku, ktorá môže trvať možno 10 minút, takže neviem, koľko môže trvať toto, ja aspoň neviem, že som to hral niekedy. Neviem o tom. Tak, šipka mi ukazuje, že máme ísť sem, takže asi tu. Vzhľadom na to, že to sú nepriateľa. Ďalšia brána. Boom aj dole, boom aj ďalší. Kam teraz? Ne! Taká epická hra. Dobre. Á, to je srdiečko jedno. A niečo mi ho zase aj ubralo. Dobre, takže kam teraz? Tam hore je páčka. Nedokážeme ju aktivovať zo spodu. Neviem, či to musíme celé obísť. Tak asi áno. Tam je jeden epický skok, ktorý, jak sa poznám, tak ho nedokáže spraviť. Uvidíme, či sa mi podarí tento konca taký. Dobre, to bolo trošku tesné. Aktivuj sa. Dobre, ideme tam. Dobre, dúfam, že to ešte nejaký nebude. Otvor. Dobre. Túto hru by som doporučil každému, kto má 6 rokov, ako píšu v tom návode. Á, my nemáme životy, máme jeden život a ja nechcem umrieť. Aha, strom, z ktorého padajú peniaze. Ten ale nepotrebujeme. Ja potrebujem jeden život. Aspoň.
kdy jsme nemali iba jeden život, lebo tak to do mě jedenkrát někdo sekne a je konec. Aha, on pustí nějaké granáty, alebo čo to je. Zkusíme porozbíjat toto. A tu je život. Dobré, takže to by bylo. Zase. Hů, to bylo těsné. Aha, máme plné životy. Pojď sem. Teraz to je nějak veľa životov. Teraz, kedy ich nepotrebujem. Nevadí, po prípade sa sem vrátime. Sem na čas. Aha! Start, next level. Takže, prešli sme prvý level. Jak ste mohli vidieť, bol epický. Po načítení tohoto levelu to stopnem a začnem natáčať druhú časť, lebo táto trvá už možno tých 10 minút, keďže som to nestopal úplne od začiatku, takže neviem. A predtým máme tu vlastne testovaciu, v ktorej to sekalo, takže uvidíme. Dobre, takže ďakujem, že si pozrieť toto video a bye bye.